Ahojte, dlho som nerobil video a trošku som nejaký čas aj tak z diaľky pozoroval tú politiku. Samozrejme sledoval som, ale nebol som tak priamo v dianí, ako keď boli tie protesty a všetko okolo toho. A určite, ako všetci viete, ja som veľký fanda strany demokratov a ten čas, ktorý som troška mal tak odstup a aj v súvislosti s tými ako situáciami a s tým, čo sa v súčasnosti deje na politickej scéne a teraz zase tie pohlavia a zase tak mňa to stále viac a viac presvedčuje o tom, že vlastne tí demokrati to je najlepšia voľba a žiadna druhá voľba. Demokrati majú byť prvá voľba. Ako pozrime sa úprimne, že čo sa tu deje. Zás máte KDH, PS, SAS a idú jedni do druhých a tak ďalej a tak ďalej. Oni sa tak akože všetci tvária, akí sú pohodiaci a ako oni spolupracovať chcú a ako to chcú mať ako keby všetko. Všetci sú kamaráti a wow, už robia nejaké nové koalície, teda opozičné koalície, potenciálne nejaké spolupráce do budúcnosti a tak ďalej a tak ďalej. No, pozri, Fico dá jednu bombu vonku a vybavené. Začnú sa hádať. A na čom? Na dogmách, na ich. Buď to je PS, aj SAS javne vidno, že majú takéto nejaké v sebe, hlavne tá naša nešťastnica Janka, ktorá podľa mňa má iba dve témy. Buď bojuje za Pentu, alebo proti kresťanom, ale to je proste Janka. A viete, ktorá Janka, predpokladám. A potom tu máte KDH, že nedokážu počkať na to, že budú v nejakej normálnej zostave. Nie, musíme to urobiť s Ficom teraz, nejde, lebo inak to nejde. To je to najdôležitejšie, čo momentálne máme na scéne. Jednoducho ten Fico, Robo sa tu hraje s týmito opozičnými stranami. A pozrite sa na demokratov. Sú to stredová strana. Strana kompromisov. A to všetko sa nedá riešiť inak, ale len tak, že sa budú robiť kompromisy, lebo sa tu pobijeme navzájom. To neexistuje. Ako ja osobne si to neželám. Pretože ma neovládajú žiadne dogmy ani nič podobné, na ktorých sedím a svet musí byť len takto a nejaký iný a tak ďalej. Preto všetko má nejaké kompromisy. Všetko sa dá dohodnúť. Nemyslím tým ale korupciu. S tou sa nechceme dohodnúť. Myslím si, že za tých posledných viac ako 30 rokov akože stačilo, ne? Zjavne tá korupcia len škodí, ubližuje, takže korupciu nie, ale na tých ostatných veciach sa predsa dohodnúť musíme. A ja vyzývam naozaj všetkých tých, ktorí uvažujú nad tým a majú ako druhú voľbu demokratov, stranu demokratí, aby ju zvážili, aby uvažovali nad tým, keď to sledujú, čo sa zase deje, že či nie je lepšie si vybrať tú stredovú stranu, ktorá tie kompromisy bude hľadať, ako stále budete sa prikláňať na strany ako PS a SAS, ktoré furt čo špekulujú a furt nejaký problém. Ako nerozumiem tomu. Fakt nerozumiem, čo to sú za strany. Sú tam super ľudia v tých stranách, niektorí, akože berem, ale to nejde nikam. Absolútne. To nás stiahne do jednej žumpy, z ktorej potom už nebudeme vedieť vyliezť. Prestaňte nechávať Fica, aby sa s vami takto hral ako s malými deťmi. Takže som presvedčený, že demokrati majú byť prvá voľba. A
prosím vás, zvažte to aj vy.